Písal sa koniec 19. storočia. Mladá Katarína vyrastala v mokrom háji. Bola dcérou tichého roľníka a matky v domácnosti, ktorá ju učila všetko potrebné už od mlada. Nebola ako iné dievčatá, nezaujímali ju sukne ani spev. Milovala knihy. Aj keď doma nemali veľa, otec jej daroval starý modlitebník. Ten si brávala všade. Často ju videli sedieť na okraji lesa ako číta. A šepká si potichu. Keď mala približne 15 rokov, začala mať problémy so zrakom. Najprv sa jej svet zahmlieval len pri úsvite. Potom prestala vidieť aj tváre. Záhrada, ktorá kedysi hrala farbami, bola zrazu len šedá. Otec zvážnel, mama plakala. Lekári z mesta len krútili hlavami. Jedného dňa stretla stará žena mladú Katarínu a povedala jej: chodievaj k studničke, voda tam vie viac, než si myslíš. Katarína bola prekvapená. Poznala každý jeden hlas z dediny, no hlas starej ženy jej vôbec nebol povedomý. O pár minút jej dobehla jej kamarátka Silvia, chytila Katarínu za ruku a ona už vedela, že to je ona. Keď sa Katarína spýtala na starú ženu, ktorá išla rovnakou cestou ako Silvia, tá iba nechápavo pozerala a odpovedala: Katarína, celú cestu som išla sama, nikde som nikoho nestretla. Každé ráno vstala skôr ako slnko. Kráčala s pomocou k studničke. Umývala si oči a ticho sa modlila. Týždne plynuli. A jedného dňa, keď sa sklonila nad vodu, uvidela vlastný odraz. Zamlžený, ale jej. Zrak sa jej vrátili. A s nimi celý svet. Na tom mieste neskôr postavili malú kaplnku. A zasadili lipu. Dodnes tam stojí. A viete, čo je zvláštne? Každý, kto sa tam dlhšie zdrží, tvrdí, že počuje, ako niekto v tichosti šepká modlitby. Aj keď tam nikto nie je.